operačné 1, operačné 1, to tam 23 na druhom kanáli. Drvivá väčšina tých nehôd je spôsobená ľuďmi, že naozaj možno aj vyššie 80% tých zásahov je z dôvodu neopatrnosti, podcenenia svojich schopností alebo podcenenia počasia a podmienok. Takže naozaj tí ľudia proste si za to drvivé väčšinu môžu sami. Tam dopredu na chalanov. Aspoň vidno, aké je mlieko. Sme aj v sandáloch napríklad, alebo s taškou, igelitkou v ruke a neoblečený, a čiže dosť to podceňujú tú situáciu, kde idú vlastne. Si neuvedomujú, že hore je ten vysokohorský terén, kde sa môže stať hocičo a tá noha sa vie pošmyknúť naozaj aj na rovnom teréne na chodníku. Trošku viac informácií získať si, informovať sa o tej túre, informovať sa o počasí, čo dneska nie je problém, lebo naozaj tých stránok je plno, kde si to človek získa, aj vlastne na našej stránke hzs.sk, kde všetky tieto informácie sú možné o podmienkach, o výstrahy na horách, počasí, aké sú a doporučenia horskej služby o nejakom tom bezpečnom pohybe v tom vysokohorskom prostredí.